Ahojte, tu Peru Family. Dnes sme vám prišli predstaviť úžasnú novinku. Ketu, voditka a obojky. Ja som neskutočne rada, pretože Ketu už poznám nejaký ten piatok, ale vlastne oslavila som Royal Pets, či by náhodou nechceli naskladniť tieto obojčeky. Súhlasili, pretože vzory proste sú úžasné, oslovia hneď každého. Naskladnili sme vám nejaké teda vzory, my vám ich aj predstavíme neskôr vo videu, každé samostatne, aj veľkosti. No a nejakú vzorku vidíte už vedľa mňa. Ja vám iba poviem, nie je to žiadny veľký obchod, je to dievčina, ktorá je z Polska, ručne ich všetky sama doma šije. Značka Ketu sa volá Ketu preto, pretože po fínsky je to vlastne v preklade lištička. Je to aj takto krásne na logu. No a ja už vás nebudem zdržovať, určite ste veľmi zvedaví na tie vzory, tak sa na ne poďme bližšie pozrieť. Nedúfam, určite vás oslovili. Dolu do komentu mi môžete napísať, ktorý vzor vás oslovil najviac a ktorý si idete objednať. Myslím si, že je to aj super darček na Vianoce. Či už si to vypýtate pre seba, alebo to rovno kúpite psíkovi. Ja veľmi verím, že vás nejaký oslovil a že si nejaký objednáte. Dolu vám dám všetky linky. Vo videu sme vám, dúfam, obsiahli aj všetky informácie o veľkostiach. Objednávali sme teda takéto Duraflexky, ktoré sme vám ukazovali. Je to obyčajné zapínanie a odopínanie, ktoré všetci poznáte, takže s tým by nemal byť problém. A poprípade, ak máte nejaké bližšie otázočky, kľudne mi píšte dolu do komentu. Ja sa teším na vás opäť v ďalšom videu. Pa, ňukajte sa!